mobility. Takéto inde v Európe ešte nemajú. Výrobcovia elektromobilov sa hrajú každý na svojom piesočku, no a nečakali sme, že práve Slovensko spustí elektromobilizáciu tady a teď. Tak si poďte vypočuť vierozvescov e-mobility. Nemáme infraštruktúru, nie sú elektromobily. Ak budú dobíjacie stanice, budú aj elektromobily? Juraj Ulehla tvrdí, že práve dnes, 25. októbra, dozrel čas na profesionálnu e-mobilitu u nás. Slovensko dokonca priekopnícky ukazuje svetu ako na to. Projekt Greenway na Slovensku prináša myšlienku rozbehu prvého operátora pre elektromobilitu. Pochopili sme, že keď chceme dostať elektromobilitu do našich ulíc, je potrebné vyriešiť niekoľko otázok. Prvou otázkou je cena. Elektromobily sú veľmi drahá záležitosť, 2 až 3 krát sú drahšie ako bežné konvenčné auta. Druhým takým veľkým problémom je samozrejme infraštruktúra. Takzvaný problém vajca alebo sliepka, ktorý sme sami riešili. Čo stavať? Najprv budú stavať energetické spoločnosti štruktúru, alebo budú najprv predajcovia auta vyrábať a predávať. Kto začne skôr, jeden čaká na druhého. Tretím takým problémom je samozrejme problém rôznych technologických rizik. Málo ktorí ľudia si kupujú novinky za extrémne drahé peniaze len preto, aby si to vyskúšali. Práve preto, keď uvažujeme nad tým, ako vlastne elektromobilitu dostať do našich ulíc, je potrebné vlastne tieto technologické rizika, ale ekonomické a rizika funkčnosti nejakým spôsobom ošetriť. Tou jasnou odpoveďou je model operátor. Operátor, môžete si to predstaviť podobne, ako vlastne operátori hovorov začali vlastne predávať telefónne aparáty pred x rokmi a zároveň začali stavať infraštruktúru. Je treba povedať, že jedno bez druhého nefunguje, čiže tento istý tzv. Business model použijeme vlastne aj na rozbeh projektu. Preto operátor, lebo si uvedomujeme, že tu tkvie odpoveď na otázku, prečo vlastne je na svete dvakrát toľko mobilných aparátov ako ľudí. Lebo to za posledných 15 rokov dosiahli vlastne operátori tým, že vlastne ľudia si kupujú službu, za ktorú platia mesačný paušál, namiesto toho, aby si kúpili nejaký prístroj, ktorý je extrémne drahý, tak to tú cenu toho prístroja majú vlastne rozloženú. Podobným spôsobom chceme v tom operátorovi k tomu pristupovať aj my. To znamená, že záujemca dostane k dispozícii auto, všetky druhy asistenčných služieb, energiu, infraštruktúru, sieť, ktorú budujeme a bude vlastne platiť na mesačnej báze paušál. Takže aká je konkrétna e-mobilita v tých začiatkoch na Slovensku? Možno sme svedkami historického okamžiku. Práve dnes otvárame na Slovensku v Bratislave a v Nitre prvú výmenníkovú stanicu pre baterky. Užitkové auto do 3,5 tony, týmto segmentom začíname, sa zastaví na tejto špecifickej stanici, respektíve pumpe, môžeme si to predstaviť, a príde si dočerpať energiu. Samotný proces vlastne výmeny baterky je poloautomatizovaný, to znamená, že máme prispôsobenú technológiu vysokozdvižného vozíku, kde vlastne šofér, ktorý je zároveň aj manipulantom, si dokáže v priebehu 5-7 minút vymeniť baterku na tejto výmenníkovej stanici, načerpá si vlastne plných 100% energie, to znamená, že má opätovne dojazd okolo 200 km. Niekto by krčil nosom, 200 km málo. Áno, keď si zoberieme bežné dízlové autá, benzínové autá, ktoré majú dojazd dneska 800-900 tisíc km, nie je to veľké číslo. Práve preto sme sa rozhodli pre výmenu batérií v elektromobiloch našich, pretože celá samotná výmena zaberie 5-7 minút, pričom dá sa opakovať niekoľkokrát za deň. Plus autá sú unikátne aj tým, že pri tých približne 200 km dojazdu je to vlastne o 100% lepší dojazd, o 100 km majú lepší dojazd, ako je dnes vlastne bežný trhový štandard. Existuje takéto niečo, čo sa práve rozvíja na Slovensku aj inde v Európe? V Európe vieme o jednej spoločnosti, ktorá vlastne robí podobný systém operátora spolu teda aj s výmenníkovými stanicami, avšak ich cieľom je zamerať sa vlastne na bežného vodiča, to znamená na osobnú prepravu, nie na užitkovú, respektíve fleetovú. Táto spoločnosť pôvodom z Izraela, ich cieľom je stanoviť nejaký trhový štandard pre celú Európsku úniu. Cieľom nášho projektu je samozrejme ukázať v našich končinách na Slovensku a v týchto okolitých krajinách, že je možné vlastne tú elektromobilitu rozbehnúť už za daných podmienok, nie je potrebné vôbec čakať 5 alebo 10 rokov, tak ako sú plány niektorých krajín v roku 2020 mať napríklad Nemecko 1 milión aut elektromobilov, plus že každé 10. auto v roku 2020, ktorý bude schádzať vlastne z výrobných liniek, má byť elektromobil. My veríme, že toto je spôsob, ako tú elektromobilitu do tých našich ulíc naozaj dostať. To bude super, až nehlučné užitkové vozidlá prestanú raz z rozvážkou tovaru smrdieť a hučať popod okná. V tejto chvíli otvárajú v Bratislave a Nitre prvé výmenníkové stanice na batérie užitkových ekologických elektromobilov do 3,5 tony.
Kedykoľvek potrebuje, nehlučne príde úžitkový jumper, šofér vymení vybitú batériu a mastí preč, za 7 minút je hotovo. Česi majú okolo 150 elektromobilov, u nás do 20. Jazdí tu veľký elektrický športiak Fisker a inak malé firemné elektromobily. Juraj Ulehla so spolupracovníkmi z projektu Greenway už chystá veľké prekvapenie a bude to šupa. Dočkáme času ako hus klasu. To, čo realitou na Slovensku je a v Európe vôbec, je novátorský systém elektromobility na báze operátora. V komplexnom balíku užívateľovi od upraveného úžitkového elektrojumpera cez jeho monitoring, splácanie paušálom až po výmenné stanice batérií. Tak ako to robia operátori v telekomunikačných službách s mobilmi, príslušenstvom, pokrytím signálu, hlasovými a dátovými službami, audiotextom, viazanosťou, internetom, mobilným marketingom, prenajmom dátových trás, servera či distribúciou televíznych a rozhlasových kanálov a podobne. Prečo ale v alternatívnej mobilite elektrina, a nie autá na plyn, LPG, CNG, vodík alebo hybridy? My sa projektom Greenway snažíme vlastne ukázať, že nie je potrebné čakať, technológia dozrela, autá sú k dispozícii, sieť, infraštruktúra, sú to vlastne všetko známe veci, s ktorými sa bežne stýkame, akurát ich sa snažíme pospájať a ten systém vlastne má odstrániť rizika tej novoty, tej nepreskúmanosti. Rozhodli sme sa pre čistú elektrickú energiu z viacerých dôvodov. Zďaleka prvým, aj keď ho vymenujem, nie je to, že elektrická energia je vlastne jedna z tých čistejších, respektíve v určitom zmysle, keď je samotná tá elektrická energia vyrábaná z obnoviteľných zdrojov, tak najčistejších spôsobov, tým pádom potom aj dopravy v tomto prípade. Tým hlavným dôvodom bolo práve to, že v 80. 90. rokoch minulého storočia začal sa rozvíjať internet. 10-20 rokov predtým sa rozbiehali počítače. Keď si uvedomíme, že za 10-20 rokov, ako sa vlastne tie odvetvia dokázali posunúť a že vlastne celé je to spôsobené len technologickými vymoženosťami, toto je práve dôvod, prečo sme sa rozhodli pre elektrickú energiu ako jediný pohon tých našich automobilov. Dnes 1/3 ceny auta je cena samotnej batérie. Toto práve do budúcnosti s príchodom masovej výroby má najväčšiu šancu vlastne tento komponent, samotná tá batéria, klesať. Plus my veríme tomu, že vlastne samotný elektromobil nie je dôvod, aby bol drahší v horizonte 15 rokov ako bežný automobil so spaľovacím motorom. Práve naopak, keď si uvedomíme, že v bežnom motore je približne 500 súčiastok, ktoré sú namáhané pohybom, zatiaľ čo pri bežnom elektromotore hovoríme o 5 súčiastkách približne. Projekt Greenway je od dnes na svete. Koľko tých užitkových aut? Práve dnes spúšťame flotilu 4 aut, 2 výmenníkových staníc. Budúci rok sa budeme snažiť pridať k tomuto zatiaľ malému počtu ďalších niekoľko desiatok aut a pripojiť ešte niekoľko výmenníkových staníc. Sféra uplatnenia? Momentálne v projekte Greenway máme 2 testovacích záujemcov, ktorí sa venujú oblasti špedície liekov, dopravy balíkov. Obidve tieto firmy disponujú veľkými flotilami aut do 3,5 tony, niekde okolo 200, a samozrejme spolupracujú s nami z toho dôvodu, že ten ich pohľad je ušetriť náklady na prevádzku. My veríme, že týmto projektom dokážeme ukázať, že komerčná prevádzka elektromobilov je lacnejšia v konečnom dôsledku ako prevádzka napríklad dieselovej flotily. O profesionálnej elektrickej mobilite hovoril Juraj Ulehla. Greenway vymysleli šikovní mladí Slováci. Na nohy postavili bez všemocného fetišu menom eurofondy a už prednášajú o tom aj v Nemecku, Číne.